Poďme k správe, ktorá nadväzuje aj na titulok dnešného videa. Hrozí kryptomenám ďalší obrovský škandál, respektíve prúser. Binance pre istotu sa zbavuje tokenov FTT, to sú natívne tokeny kryptomenovej burzy FTX. Changpeng Zhao, teda zakladateľ burzy Binance, v nedeľu podvečerných hodinách informoval, že predajú všetky svoje tokeny FTT, ktoré im ostali po ukončení v podstate nejakej interakcie a spolupráce s kryptomenovou burzou FTX. Oni vtedy nadobudli kapitál v hodnote okolo 2,1 miliardy amerických dolárov v minciach BUSD, čo je vlastne stablecoin od Binance a FTT. Pričom Changpeng Zhao, čo je veľmi dôležité, poznamenal, že vlastne tým hlavným dôvodom, prečo sa idú zbaviť teraz tých tokenov burzy FTX, je to, že v poslednom období vyšli nejaké skutočnosti najavo, ktoré sa im nepozdávajú. No a tieto skutočnosti naznačujú, že burza FTX môže mať problémy so solventnosťou. Nechcem tým tvrdiť, že sa to rozhodne stane, len vám hovorím informácie, ktoré kolujú internetom. Zhao tiež uviedol, že predaj tých tokenov FTT bude v súlade s ich post-exit risk managementom, ktorý aplikovali aj u projektu Terra Luna, keď sa ich cesty rozišli, a uviedol, že nemajú dôvod ďalej predstierať, že sa po rozvode milujú. Jednoducho cesty Binance a FTX sa rozišli a oni teraz nechcú držať tieto tokeny. Vyzerá to tak, že sa ich tu zbaví kvôli tomu, že tam vidia nejaké potenciálne riziko. Zároveň treba uvieť, že toto isté, keď urobili v podstate pri tej Terra Lune, že aplikovali ten post-exit risk management, urobili to skôr, než potom tá Luna skolabovala. Nechcem malovať čerta na stenu, ale dúfajme teda, že sa nebude opakovať tento scenár. Následne Zhao komentoval aj tweet od Whale Alert, kde bola poukázaná transakcia, ktorá poukázala na to, že Binance sa podľa všetkého práve zbavila tokenov FTT v hodnote 584 miliónov dolárov a vlastne uviedol, že to je súčasť toho ich procesu zbavovania sa týchto mincí. No a následne zakladateľ kryptomenovej burzy FTX Sam Bankman-Fried reagoval na tento tweet Changpenga Zhao a napísal na Twitteri: OK, chceš hrať túto hru? Vieš, koľko BNB máme? Čo sa stane, keď ich všetky hodíme na trh práve teraz? Vždy som ťa rešpektoval, ale je čas ukončiť to. Čiže normálne akože talk nenávisný v podstate medzi zakladateľmi burzy Binance a FTX, Changpengom Zhaom a samom Bankmanom Friedom, kde sa sám Bankman-Fried vyhráža, že oni spravia to isté a budú predávať Binance coiny. Čiže z jednej strany tam máte tlak na pokles ceny FTT, z druhej strany potenciálny tlak na pokles ceny Binance coinu, ak bude robiť burza FTX to isté. Pointou však celej tejto správy nie je nejaký hejt medzi zakladateľom Binance a zakladateľom FTX, ale práve tá skutočnosť tej hroziacej insolventnosti FTX. Samozrejme FTX a Sam Bankman-Fried tieto skutočnosti popierajú. Každopádne objavili sa správy, podľa ktorých Alameda Research, čo je v podstate spoločnosť extrémne blízka FTX, sú to obe firmy sama Bankmana Frieda, drží väčšinu svojich aktív v hodnote miliard dolárov práve v natívnych tokenoch FTX, čiže v tých tokenoch FTT. Inak povedané, ako keby vytvorili nejakú likviditu, nejaký kapitál, ktorý je postavený na hodnote nejakej kryptomeny a tým kryjú aktíva celej spoločnosti, čo pôsobí extrémne rizikovo a samozrejme počas bear marketu to môže znamenať veľký prúser pre túto spoločnosť. Čiže špekuluje sa v skratke o tom, že možno FTX je nesolventná, respektíve Alameda Research, ale čo úzko je spojené s FTX a preto zaváňa to prúserom. Zaváňa to prúserom vzhľadom na veľkosť tejto kryptomenovej burzy. Jej potenciálny krach by pravdepodobne mohol mať dosť negatívny dopad na celý kryptotrh. Stačí si pripomenúť, ako ovplyvnil kryptotrh kolaps Terry, Luny, kolaps Celsius, Voyager Digital, Free Arrows Capital a tak ďalej. To boli vlastne spúšťače toho veľkého prvotného výpredaja a príchodu bear marketu na kryptotrh pred niekoľkými mesiacmi. Na druhú stranu, aby som bol férový, Sam Bankman-Fried tvrdí, že sú to všetko fámy, nepodložené fámy. Caroline Edisonová, čo je vlastne súčasná CEO Alameda Research, v nedeľnejšom tweete uviedla, že tá medializovaná súvaha, ktorá ukazovala, že všetko je kryté tými FTT, neodráža skutočný príbeh, že ide len o súvahu, ktorá sa týka podmnožiny našich korporácií, pričom iné aktíva v hodnote viac ako 10 miliard dolárov sa na nej vraj nenachádzajú. Takže vraj to tak nie je. Urobte si obrázok sami. Za mňa
rozhodne odporúčam vybrať krypto z FTX, ak tam nejaké krypto máte. To neplatí len pre FTX, to platí pre každú centralizovanú kryptoburzu. Keď držíte krypto na burze, tak nie je vaše, keď ona zbankrotuje, prídete o tie aktíva. Čiže prevedte, ak tam náhodou niečo máte, tie vaše aktíva na svoje privátne peňaženky, majte ich v bezpečí. Ak sa FTX nič nestane, bude to v pohode, aj tak sa nič nedieje, to krypto máte na privátnej peňaženke, nespravili ste žiadnu chybu. Ak FTX náhodou sa dostane do veľkých problémov, to krypto budete mať na privátnej peňaženke, zachránili ste vaše peniaze, čiže len tak pre istotu, privátne peňaženky sú vašim priateľom, samozrejme za predpokladu, že si bezpečne uložíte váš SID, ale je to, a historicky sa to ukazuje, je to najlepšia ochrana vašich aktív. Pripomínam opäť Celsius, predtým hacky kryptomenových burz z minulosti a tak ďalej. Keď máte krypto na centralizovanej entite, nie je to váš peniaz, sú to peniaze, ktoré vám spravuje niekto iný, ale ak ho nepríde, vám už nič nezostane. Takže bacha na to. Dúfajme, že sa napokon tieto špekulácie nepotvrdia, lebo asi by to malo dosť negatívny dopad aj na ceny kryptomien. Samozrejme, keď budem vedieť niečo nové, ja sa vám to pokúsim priniesť v ďalších kryptoraňajkách.